Toto je pohľad zhora na vrchol Veľkej pyramídy v Gíze. Aj keď je to vrchol, zaberá plochu viac ako 12 štvorcových metrov. V skutočnosti sa na tomto mieste kedysi nachádzal blok v tvare pyramídy, ale ten sa stratil. Podľa staroegyptských záznamov bol pyramídový blok umiestnený na vrchole najdôležitejšou časťou pyramídy. Bol to posledný kúsok, ktorý umožnil pyramíde plne využiť svoju skutočnú funkciu. Vrcholy pyramíd sú však už dlhú dobu stratené. Dôkazy spred viac ako 2000 rokov ukazujú, že v tom čase už pyramída nemala na vrchole pyramídový blok. Keď bola pyramída neporušená, bola pokrytá bielým vápencom a vyleštená do lesku. Vďaka tomu sa slnečné svetlo odrážalo od povrchu pyramídy, čím sa táto stavba stala viditeľnou z vesmíru na veľmi veľkú vzdialenosť. Predpokladá sa, že špička pyramídy bola vyrobená zo zlata, čo vedie mnohých k podozreniu, že mohla byť ukradnutá, a strata časti, ktorá by mohla aktivovať skutočnú funkciu pyramídy, robí túto stavbu pre nás ešte záhadnejšou.